Ako využívame strach na dosiahnutie našich cieľov? Pred 2 týždňami sme leteli do Španielska pozrieť partnerovú rodinu. Na letisku sme si išli vyzdvihnúť auto, ktoré sme si vopred rezervovali. Cena tohto auta bola 47 eur. No keď sme prišli do autopožičovne, pán za pultom nám vraví, takže bude to 187 eur. A my sme sa teraz tak na seba pozreli, nemalo to byť 47 a pán nám vraví, no ale to je len základné poistenie. Ak by sa autu niečo stalo, mohli by ste zaplatiť škody až do výšky 3500 eur. A môj partner sa tak na neho pozrel a hovorí, ale tak to sa hádam nestane. A pán na to, no, tak ja by som sa v tejto dobe nespoliehal len na to, že sa to nestane. Človek nikdy nevie, akí vandáli chodia po ulici. A najmä nezávisí to od vás, ale od všetkých šoférov, ktorí budú naokolo. A môj partner opäť, viete čo, predsa len ostaneme pri tej základnej cene. A teraz tu vôbec nešlo o to, či zaplatíš 47 alebo 187 eur, ale akým spôsobom ti to je podané. Nekonštatujú sa tam nejaké holé fakty. 47 eur, 187 eur. Chcete alebo nechcete. A priznám sa ti, že za každým razom, čo sme boli v aute, mala som také zvláštne pocity v bruchu, že ale čo keď sa niečo stane. Nakoniec všetko dopadlo v poriadku. Ale prišiel taký čas sebareflexie a ja som sa zamyslela nad tým, kde ja sama sebe alebo iným ľuďom vytváram strach. A veru, že som našla niekoľko príkladov. V každom prípade, daj mi vedieť, čo by si robila ty. Zobrala by si tú základnú cenu, alebo by si išla do tej vyššej ponuky.